Oni mi vôbec nerozumejú. Táto mladá generácia je hrozná, alebo žijeme takú divnú dobu, keď nikto nikomu a ničomu nerozumie. Ako často toto počúvate? Stretám sa s tým pomerne často v rozhovoroch s podnikateľmi a manažermi. Tak sa nad tým zamyslíme. Kto je zodpovedný za to, že to, čo hovorím, je pochopené správne? Ja či ten, na koho rozprávam? No samozrejme, že ja. Kto teda musí niečo zmeniť na komunikácii? No jednoznačne ja. Ak váš tým nerozumie, čo po nich chcete, ako môžu podávať dobrý výkon? Dobrý manažér musí vedieť jasne komunikovať a prispôsobiť svoj štýl tak, aby ho každý člen týmu pochopil. Dá sa to naučiť. Investujte čas do rozvoja komunikačných schopností a sledujte, ako sa tým život okolo vás zmení. Výsledkom bude nielen lepší výkon, spokojnejší a motivovanejší tím, ale aj celkovo viac porozumenia vo vašom mikrosvete. Viac informácií nájdete na mojom webe a inšpiráciu v blogu.